chceli by sme vás pozvať na predstavenie Krvavé peniaze. Režiroval túto hru Miško Spišák a účinkujeme v nej štyria herci. Ako napríklad Helenka Krajčiová, Kristina Grepelová, Rachel Šoltesová a ja, Luboš Kostelný. Tešíme sa na vás po vašich kultúrákoch a divadlách. Prídite. Surely die, I will surely die, I will surely die.